Tak, čaute, tu je Ipo a Majky. no takže mimochodom je 5 hodín ráno, je pondelok a je štrajk učiteľov, sme stali skôr, môžete vidieť môj nos, haha. Takže no už je 5, 10, sme dobrí. Takže sme trochu unavení, pretože teraz sme stáli rovno z postele, ideme natáčať. Majky prišiel po mňa, že poď ideme natáčať, dobre som zobral k nemu svoje komponenty a tak. No takže dneska ideme si nájsť flag, lebo Počkaj, to zistili je kus sme, že bulka, nie? Ty náhore máš 7 FPS. To mi nebude lagovať? nebude. Kam ideme? Na ten západ, tu je to, a, To je východ. a do Keľu, ja som Počkaj. toto je východ, hej? Jo. A východ do Keľu, kde je západ? Tu je sever. Určen hlavne pro nováčky. Tu je západ, mám západ. Je hneď oproti východu. Hlavne pro nováčky. O pridelení rese hlasté rep. To je pre nováčkov. No dobre, Kde no, si ty? ja už som na západe. Tu Západ byl prečnom svedomí, kde nájde tá. Choď rovno po tej ceste. Ešte som vám chcel povedať, mám texture pack. No, takže môžete pozrieť, ako to vyzerá. Clays vyzerá tak, no, trošku je to divné. Vyzerá už ako keby som vykopal tehu, ale to nevadí. Ináč je to všetko super. Páči sa mi tento texture pack. No, je to cool proste. Je tu série. A má to 40, 3 či koľko, neviem, tak asi nejak, megabajtov, čiže to je dosť. Potom vám dáme do linku. Môžete si to stiahnuť kľudne, ja vám v tom nebraním. Tuto ide Majky. Tu poď. Tam, kde si išiel, ty proste choď, ja som sa portol ku tebe. Tu musíme ísť. Ok, tu poď. Tam? Ne, tam ďalej. Počkaj, tak. Poď tam. A tam je ďalšie. Tam tu. Tu už majú rezidenciu aj. Jo. Počkaj, my si zase nestoprávame čas. Do Keľu. O jaké sme to asi? 5-10? Hej. 5-10. Tak do 5-15 budeme nahrávať. No. A tu už sa dá ničiť, že tu si môžeme už tak zrobiť, nie? Majky, povedz, tu si robíme dom. Dá sa tu ničiť? Hej, oskúšaj si. Okay. Sú tu aj lesy, okej. Hej. Ja idem na home po tie staré veci, ty už tu začni budovať. Dobre, a už si tu dám, ja školbu. si tu dám set home. Tu máš školbu, drevo naťaž. Dobre, sekírku mám. No takže diváci, musíme tu skosiť stromy a to nám aj pomôže, viete v čom? Bude tu pľac. Ja tu nemám. Bude tu pľac. No nič, vyberiem si to. Už mám 13 zajrávno. Daj Do teleportáciu. Keľu. Čo je? Som kopal drevenou sekírkou a tu nám je pozri, čo všetko mi tu začalo. Ok, to nič. Daj teleportáciu, lebo ja som dal. Nie, TPA. TPA, CCE toto. No, Som tu, vidíš ma? nevidím ťa. A ja teba, aha. Bože, Putinovka na stole. A do Keľu. Nejde? Tu už nejde. Bože môj, diváci, my sme sa tu dostali. S prepáčením. Počkaj, tak my to urobíme takto. Kde je ten? Ty si vybitý. To sa začína bloku. Ja idem naťažiť dirt. Fakt vyskočky. Budracký panáčik.
Daj lopatku, nemáš, to Tu ide nevadí. dačo položiť? Idem ďalej kus kopať hlínu. Pokade ide položiť? Tu ide? Skúšaj. Idem tu nakopať kus dirtu. Nemáš crafting table. Ty mi zatiaľ vykrafti onu. Lopátku, nech ti naťažím teď a nech to vyrovnáme. Koľko bude pol staku stačiť? Bude, ne, na vyrovnanie. Okej, tak to má byť, majky. Je. Už mám 28, 30. Počkajte, musím si dať nižšie stoličku. A teraz je to ono. Máš niečo proti nastavení polohy stoličky? Ja nemám nič. To je diaľka, to môžem. Nakopem tak 50, to asi bude dosť. Alebo ešte keď dajme zahrádku. A nie, síce na zahrádku tam rovno budeme kopať. Mám 52 dirty, 53 a idem ti zaniesť. Utiekla mi myška. Idem to tu rozšíriť, hej. Koľko blokov to mám ešte? Dáme stone, len počkaj, ešte bude trebať. Tuto. Kameň vypáliť. Kameň. Tu bude aj záhradka, hej, taká originál zabudovaná. Kde si? Do kele som sa dosral. Hej, toto bolo. Alebo tu bude kobol. Daj do tých zvyšných, alebo daj mi kobol tak, kde ho tam vyhoď. Mám tu stek a pol. Tak ho tam vyhoď. Aspoň ten stek. A vlastne som brežný. No rýchlo, poď si, poď ho niečo. Jo, to stačí zničiť posledný blok, aby sa zničil celý strom. Hej? Tam my sme makači teraz, tak jak budeme ťažiť tej vody. No, tak budeme ťažiť. Tu sa vyhoď. Ešte jeden blok to potiahnem. Super! Ako sa ti to ľúbi? Majky, teba sa tak pýtam, ako sa ti to zatiaľ páči. Tu tak bude zahrádka, tak original. To je iba vyťažiť niečím tak. Vylez z tej vody. Vylez z tej vody. Vylez z tej vody. Vylez z tá voda. No, takže toto bude, hej, náš dom. Taký malý. Ja to rozširujem. Alebo to pôjde hore do poschodí. OK. Počkej, to je taký malý. A ešte raz. tak to dáme dlhšie. Dobre, ja ti idem tu dorendrovať vodu. Už bude aj... A nepamätám, kedy som tak skoro naposledy stával, hej. Asi keď sme šli, hej, do Talianska. O 4:00 som dokonca stával môj rekord. Som musel mať 3 budíky. Pretože jedno na hodinkách, čo by ma ani nezobudilo, jak sa poznám. Čo iba tak trošku pípa. Potom na mobil som si musel dať na plno a dať si ho pod posteľ. Aj ešte také malé hodinečky. Za 30 centov v škole bol výpredaj, som si kúpil taký budíček, pretože sa mi zapáčil.
Taký plastový. Čo? Ja už idem pripraviť zahrádku. OK, tak. Ale my sa už budeme musieť rozlúčiť, vieš o tom. 4 minúty. No tak 5 minútiek ešte. No čiže ešte dorobím zahrádku, nemáš styky? Alebo proste potrebujem onú motičku. Jo, mám pri sebe. No tam ich šmar. Daj mi motiku. Miu šmar. Daj mi ju. Ďakujem. Tak mi ju zber. No. Bože, tam má tvar. Takú motiku som ešte nevedel. Aj ešte Krumb je taký zaujímavý na tom texture packu. Krumb. A ešte v minulom dieli ste mohli vidieť, som vám ukazoval na kreatíve zlatý meč. Ja zlaté veci nepoužívam, pretože sa rýchlo ničia. No, asi tam skočil. A tu Koľko bude má treba semena? torčku. Ja tu dám komu. Taká. Daj tam torč. Dobre robíš. A ja potom budem musieť ísť naťažiť water lily. To je dobré. Au! Bože, mi puklo v lakti. Všetci spia ešte, no? A, to je super. Takže keď sa zobudia, tak čo povieme? Nie, teraz sme chceli ísť skontrolovať Facebook, však vieš, že aj stránku školy sme chceli skontrolovať, že dokedy bude štrajk a také. No, Vieš čo, využijeme máš to. pri sebe Krumb? Máš tam to. A toto je všetko. Krumpač nemám. OK. Jablčko. To bude náš jediný zdroj. Vidíš, ja tu idem toto dosekať, že by sme mali jablčka. A nie, oni sami spadnú. No, aj keď s tým bude designer. Au. To je dosť rád, keď toto je len tak na prácu. Nie, toto je... Také to zrob, no tak ste pekne, to vyzerá husto. Ale toto potrebujem dať hej tie koble, ale nemám čo. Krumpač. Výrob krumpač. Nemám. Koblak. Ani... Eins, zwei, drei. A styky nemám. No, mám tam mi daj 2 dreva, 2 pesa. 2 pesa mi daj. Jedno si čavo. Ok, tak. Ale teraz sa už musíme rozlúčiť s tými divákmi. Áno. Počkajte, diváci. Bude 24, ak končím. Len u nás Už je, no. nájdem, dokončím. Už je. Ó, bože môj. No nič, tak touto novinkou sa lúčime. No, tak to bude všetko. Aj to musí byť všetko. No tak, stlačím kúzelné tlačítko F9. No, Čaute. No tak čaute, stlačam. F9, 5, 4, 3, 2, teraz.